Už 8 rokov vďaka našim zákazníkom a zamestnancom Pantarej prinášame radosť a šťastné príbehy do detských domovov po celom Slovensku. Vďaka všetkým, ktorí majú srdce na pravom mieste, sa nám podarilo zrealizovať už viac ako 50 knižných kútikov po celom Slovensku. Ďakujeme, že máme možnosť otvárať spolu s deťmi rozprávkové príbehy, kde čarovne miznú hranice medzi dávajúcimi a obdarovanými. Dôsledne vybranými knihami, spoločenskými hrami a hračkami sa snažíme rozširovať deťom ich obzory, podporujeme ich fantáziu a zároveň deti obohacujú nás svojimi silnými životnými príbehmi. Ďakujeme, že aj vďaka vašim 2% môžeme prinášať radosť každý deň.